Je možné odohrať takéto zahájenie. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a dnes vám ukážem jednu veľmi krátku partiu, ktorú som videl, ako hral jeden chlapec na YouTube a normálne som sa pýtal sám seba, či takúto partiu je možné odohrať. Ale ešte predtým, než vám ju ukážem, nezabudnite odoberať tento YouTube-ový kanál. Jednak ma to veľmi poteší, budem vám za to veľmi vďačný a zároveň ma to posilní do ďalšej práce, aby som vám mohol priniesť aj ďalšie zaujímavé videá. Poďme sa pozrieť na túto partiu, ktorá má iba 4 ťahy. Ten chlapec bol biely, začal ťahom E4, F5. Už toto je také trošku zaujímavé, alebo povedal by som riskantné zahájenie za toho čierneho, ale budíš. No a teraz prišlo dáma H5, čo je akože áno, chce dať ten šach. Čierny zahral G6, no a teraz ten bielý zahral, akože ja som na to kúkal chvíľu, že čo? Strelec E2, proste pokryl si dámu, ktorá je napadnutá. A OK, akože obetujeme dámu, no a pre mňa z nepochopiteľného hľadiska jednoducho ten čierny tú dámu vyhodil. Bielý vyhadzuje pešiaka a v tejto chvíli dáva čiernemu kráľovi šachmat. Takáto naozaj, že krátka partia s takýmto priebehom, doslova ma to zaskočilo, lebo takéto niečo som teda fakt ešte nevidel a zvlášť keď som to videl, že to naozaj hrali dvaja hráči, tak si hovorím, že musím vám to ukázať a schválne mi skúste napísať, či takéto niečo ste už videli, alebo sa vám stalo, alebo si myslíte, že sa vám môže stať, alebo môžete vyskúšať na vášho súpera. No a nezabudnite dať like, odber tomuto kanálu, ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.